V meste Senec sme zaviedli novú parkovaciu politiku. Menej stresu, viac miesta. Aké výhody prináša a ako presne to funguje? Keďže sem chodím veľmi často a pri parkovaní mením rôzne časti mesta, môžem povedať, že veci sa radikálne zmenili. Vlastne mám teraz chvíľu čas, tak si to pekne poďme všetko ukázať. Je to úplne jednoduché. Zaparkujete, otvoríte aplikáciu, nájdete si parkovisko, na ktorom parkujete, zvolíte čas parkovania a spustíte parkovanie. Spoplatnené parkovanie sa týka zóny A aj zóny B. Parkovací lístok stojí na 1 hodinu 1 euro. Na celý deň 10 eur a na týždeň 24 eur. Možností, ako si kúpiť parkovací lístok, je viac. Okrem aplikácie môžete použiť SMS správu, QR kód alebo parkovací automat. Keď kupujete parkovací lístok, myslíte na to, že automat musí byť v tej istej oblasti, v ktorej parkujete, inak bude lístok neplatný. To isté platí aj pre nákup lístka cez SMS, QR kód, aplikáciu, prípadne bonusovú kartu Senčan. Nová parkovacia politika je tu pre vás. Veríme, že prinesie výhody pre všetkých, ktorí sú spojení s naším krásnym mestom Senec.